Akože viem, že superíme proti sebe a chcem vyhrať, ale sprav to tak, že by to bolo jedlo. Právě, že jsme na to dvě a že tomu jde o výzvu, víš co, velký, prostě sázka velká, velký nervy. Pekne ale jako opečená ten na kontrast masle. mezi těma dvoma? Akože takto, nebudem vám klamať, úprimne mám pocit, že Ľudská to trošku vyhráva. Keď máš myslieť, že sa ideš zahrývnuť do pistáciového croissantu a teraz špenát. Ready. Sme ready. Čaute kamoši, vítajte u nás v kuchyni. Mám tu vzácneho hostia Ľudsku, s ktorou sa dneska zahráme na takého, že masterchefa v podstate. OK. Budeme obidve pripravovať jedlo, ale nebude to len tak hoci ako máme tu stanovené jasné pravidlá, takže ty si vybereš nejaké konkrétne suroviny, ktoré potrebuješ na svoj recept, ktorý už máš pravdepodobne premyslený. Ja si vyberiem rovnaký počet a potom si navzájom zakážeme jednu konkrétnu potravinu a ešte si zakážeme jednu vec, či už je to nejaké náradie, príbor, čokoľvek. A potom niekedy v strede hry, alebo v strede toho nášho pripravovania si budeme môcť opäť jednu ingredienciu zobrať, ale bude to niečo iné, než to, čo sme si zakázali, hej? Takže ako hostia ťa vyzývam k tomu, aby si ako prvá vybrala svoje ingrediencie. Tak jo, já půjdu dneska asi s něčím sladkým, takže já si vezmu špaldovou mouku. Okay. Tak já si vezmu ještě vajíčka. Dobré. Určitě cukr, protože nikdo nechce jít sladký, co není sladký. Beru si máslo. Myslím, že jahody by taky mohly být úplně super. Kešu ořechy, prášek z červené řepy. No a co by to bylo bez za pořádný fitness recept, že bychom tam dodali nějaký protein, že jo? Ne, já si ho vezmu primárně, protože vanilková příchuť by se v tomto receptu docela hodila. OK. A já mám vše. No ja mám pocit, že si mi zobrala práve všetky ingrediencie. Ale môžeme používať rovnaké ingrediencie, takže je to v pohode. Ja len spočítam, že máš 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Počkej. Máš ich 9. 8. To mi nevychádza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mne motika nikdy nešla, ale o to kreatívnejší človek som. Takže špaldová múka, vajíčko, potom určite potrebujem kyčko. Tak si vzala tempeh. Tak som si vzala tempeh, pretože ja som ťa len skúšala, či si v tom so mnou vlastne, vieš, lebo proste, či ťa ešte niečo spolu natočíme. Potom si zoberiem trošku z proťáku, zoberiem si trošku z jahôd, tvaroh, čokokúsky, zoberiem si čokoládu. Takže vieš, čo nás teraz ale čaká? Jdeme vyřezovat. Áno, zase si neprenechám slovo. Já budu na tebe hodná a nejspíš ti vyřadím jahody, z toho důvodu, že můj recept je na nich docela dost postavený, takže bych chtěla, abychom to měli co nejvíc odlišný a jestli mě teďka vezmeš jahody, tak budu fakt naštvaná. Dobre, ja budem tiež na teba, nebudem na teba zlá, ale zoberiem ti kešu oriešky. Aj. Tak ja ti zakazujem panvicu. A já bych ti chtěla vzít jakoukoliv misku. Doufám, že to bude na talíři. No tak to asi nespravím na tanieri, ale a ja, že budem milá, dám jej panvicu, lebo aj tak je robiť v rúhre, vieš. A to je takový, já si možná vezmu. Já vím, co si vezmu. Nice. Proste dobrá slovenská žena sa vyniká tým československá, slovanská, že sa vie vynájsť z každej situácii. Najlepšie s pohárom od piva. No a řekneme si vlastně, co budeme dělat? Nebo to je překvapení? Nie, podľa mňa nech to je prekvapenie. Dobře, i pro vás to bude překvapení teda v tom případě. Ten recept, ktorý robím, som v živote nerobila, síce žiadny recept som v živote nerobila v poháre od piva, ale možno to bude chutiť o to lepšie. Já teda jako doufám, že skrz to, že jsem neměla k dispozici tolik másla, tak nevadí, že si dodám i trochu ghee. Absolútne mi nevadí, proste bola si tak milá, že si mi obohatila môj život o novú skúsenosť, takže samozrejme môžem si použiť moje kyčko. Teda. Fancy. Jak jsme obesáhli potom zlatým, akože ne? nič nehovorím, ale všetky moje príbory doma sú zlaté. Struhačik na syr je zlatý, miešačka na palacinkové testo je zlaté, všetko je zlaté. Ja tu teda múku zmiešam s proteínom, čo zatiaľ nemôžete odhadnúť, čo to bude, pretože každý môj recept začína s múkou a proteín. A tvarom ešte. A tvarom. Ó, dobre. Niekto tu nešetrí s cukríkom. Mala si túto čokoládu? Strašne ma prekvapila. V pozitívnom slova zmysle. Akože tento recept je viac menej pre mňa tiež taká, že improvizácia. Já právě jako jsem fakt zvědavá, co děláš.
To buď zvedavá, lebo to ja som zvedavá, čo vlastne sa diať aktuálne. Hlavne, keď si mi zakázala použiť jahody, ktoré z toho mali spraviť tak že fakt... Já vždycky miluji, když rozpouštím máslo doma, to je provoní. Ja milujem, proste vôňa masla. To je presne, že 3 základné ingrediencie francúzskej kuchyne. Vieš, aké sú? Maslo a maslo. Toto je veľká improvizácia. A ty neimprovizuješ, podľa mňa. Ty vieš, čo robíš. Nebudu kecat, že jsem si nechala maličko pomoct s tradou internetem v rámci svého receptu. Takový ten nápad toho, co chci udělat, je můj a bude tam i takový můj otisk, ale zároveň ty poměry těch gramů a tak dál, to prostě z hlavy to je nedávám. Nepeču tak často na to. No ja si to miešam cestu, dala som do toho kúsky čokolády aktuálne ešte. Já miluji to, když máme už nepořádek. Když vaříš, tak seš pořádnej člověk, anebo prostě je mes? Ja som sa naučila na to, že aby keď dovarím, tak je proste poriadok pri dovarení, lebo ono to upokojuje proste na duši. Jo. Ale nebolo to tak, ja som zvykla robiť pri varení tie prvé roky taký neporiadok a ešte do toho ti ten recept nevychádza. Všade je bordel, ty si nervózny proste. Takže teraz sa snažím fakt akože proste tak nejak si to odkladať, ale dneska pravidlo potvrdzuje výnimku, vieš. Právě, že jsme na to 2 a že to bude o výzvu, víš co, velký, prostě sázka velká, velký nervy. No, ja by som sa chcela produkcie spýtať, že kedy bude čas, aby sme potom si mohli pridať ďalšiu ingredienciu, lebo... Aha, ty bys chtěla něco dalšího, jo? Dobre, takže určuješ čas. Tak jo, fakt. Ještě ne. Já když jsem pro Oli objednávala dort k narozeninám, to prostě to občas děláme my psí mámy, tak tam normálně barvili celý ten byl úplně růžový a byl právě obarvený takhle červenou řepou. Já si vydala jenom trošku, aby to nechutnalo moc řepově. Jedný z najlepších koláčov, ktoré som robila, boli niektoré, ktoré mali akože nejakú zeleninovú ingredienciu, vieš? Okay. Že vieš, že ľudia sú takí a hlavne, že to tým, ktorí sú takí, že proti zdravému životnému štýlu, tak ty nesmieš povedať, že tam je niečo zdravé a potom, že jaké to vieš? Já jsem tam toho prášku udělala strašně moc a mám hrozný strach, že to bude chutnat jako řepa, ale právě to není dost růžový. Akože viem, že superíme proti sebe a chcem vyhrať, ale sprav to tak, že by to bolo jedle. Ešte jedno musím spraviť tak, aby to... Ty budeš chtít recept dneska, až skončíme. Pozri sa, ja sa spolieham na to, že je tam veľmi veľa masla, takže ja verím, že to bude úplne top. Jsem nastavila nejaký čas? Prichádzam do bodu, kedy bude asi každému jasné, čo z toho vznikne. Zistila som, že sa to v pivovom tanieri... What? Či tanieri, pohári mieša v pohodičke. Super, že jo? Možná to budeš i doma, viď? Áno, až to, že nemám pivový pohár. Lebo moje chuťové poháriky, aj keď neviem prečo, lebo už tým, že som 5 rokov v Čechách už sa malo niečo zmeniť, sa stále neadaptovali na chuť piva. A stále je to pre mňa také, že možno do toho raz dorastiem, ale zatiaľ nie. Tá rúra nám chce do toho stále kecať. Já jsem furt říkala, jak to není vůbec růžový a pořád jsem tam dávala strašně moc té řepy. Tu máš teraz Barbie, vieš? Ja potrebujem lyžičku. Já to mám úplně rudý, to jsem vůbec nečekala. A vieš, čo by sa mi tam hodilo? Nepoviem ti, lebo to tam dáš. Máme to, jo. Ale hodila by sa mi tam také čokoládové kúsky. Jakože já vím, že právě v tom Masterchefovi, koukala jsi někdy na Masterchefa? Právě, že nie. Nejsou na ně úplně milí, když nemají úplný pořádek na svém pracovišti. Look at the mess. Takže mám strach, že my bychom v Masterchefovi moc neuspěli. Tady jsou nějaké limonečky. Nice. Tak jo, už za chvilku taky asi prozradím, co bude to moje. Máš nějaký tip? Buď nějaké cookiesky. Asi nějaké cookies, no mi to príde. Dobrý tip. A kdo potom bude určovat vítěze? No, kameraman ako vždycky, vieš. Ale vieš, akože kto zvíťazí nad dobrým a dobrým, alebo výborným a výborným proste. A teda musím říct, že zapracovávat to cookie těsto začíná být docela workout. Pozerám tu čokoládu. Wow. Základem u cookies je dělat kuličky. A oni se potom roztečou do těch cookies. Ty už vlastně jako keby ani nepotřebuješ další ingredienciu, ale... No, jakoby ne, no. Je pravda, že já jsem to tak trochu zazděla. Každopádně, pokud to chceš, tak si ideálně už můžeš vybrat tu svoji. Prostě. Ťažíme a vyberte si navzájom nejakú ingredienciu, ktorú musíte použiť. To je dosť dobrý nápad. Mně úplně napadlo něco, ale ty jsi potom jednou sahala, ale myslím, že by to nebylo fér, kdybych ti dala ten pech. Akože ja si myslím o sebe,
Všetko skromnosťou, že som dosť kreatívny človek v kuchyni, ale to už je asi To aj už na je moje. too much, viď. Já dám jednu várku péct a druhou, když tak teda udělám už tou další ingrediencí. Ako dlho sa pečú také kukisky? Ale já peču tak 10-15 minut, jakoby do té doby, kdy už jsou, jako vypadají hotově, ale ještě nejsou Prepálené. přepečený, protože já chci, aby byly jako křupavý zvenku, ale takový ty měkounký uvnitř. Áno. Když už jsme teda u toho, když jsme se už dneska bavili o té zelenině a o tom jejím začlenění do jídelníčku, tak jsem si říkala, že vlastně bychom to možná mohli obě dneska začlenit. Já už ji tam v nějaké podobě mám. A viděla jsem tady i špenátový prášek. Takže, jako, ty tady máš tvaroh, máš tady cukr, myslím si, že s tím zvládneš udělat něco obstojného. Ale dobre, spravím. Nemáš cukr? Ty půjčím trochu mýho. Dobre, špenátový prášok a ja by som ti dala... Kuřecí Podľa mňa by si tie kukisky mala ešte obaliť na tom si presne. Produkcie, pomáhajte. Teoreticky ginger shot, a neviem čo je chladnička, cibuľa, zelenina. Tak ginger shot. Jako, naštěstí to není slané, jako jsem ráda, že jsi mi nevybrala tu nějaká nebo to mletý maso, to jsem vděčná. Jakoby i zázvor v těch sladkých receptech někdy má svoje místo, víš, že to dodá takovej jako spice? Jsem znala. Děkuji. Nemáme určeno, kolik toho musíme použít, prostě jenom použít, že jo? Jasne. Ja tam tiež dám len 3 zrnká, vieš. Ja tak, ať to máme trochu cítiť, že jo? Pri tej prvej palacinke som si vrala, že to bude tak krásne estetické. A teraz si tak vravím, no už tu jednu asi zjem a ten zbytok asi orežem. Ne, tahle je moje oblíbená, si myslím. No, pozri sa. Tak to má pekne Ale jako voní hezky. chrumkavá, zvonka, pekne Ale jako opečená ten na kontrast masle. mezi těma dvoma? Akože takto, nebudem vám klamať, úprimne mám pocit, že Ľudská to trošku vyhráva. Vizuálne. Jako A potom sa presvedčíme o právě. chuti. Doufám, že i přes kameru a přes obrazovku cítíte, už jak je to ostrý po tom zázvoru. Ja, že našu snahu majú cítiť. No to taky. Já prostě už jdu 20-minutový workout míchání těsta. Jsem docela ráda, vlastně jsem dostala ten ginger shot, že minimálně mě zlepšil den. Si sa posilnila teraz, vieš. Takže ja si teraz idem využívať tento môj tvároh, čo tu mám. To znamená, že si ho zmiešam s proťákom, čo je taká najrýchlejšia plnka a najjednoduchšia a najviac bielkovinová. Je to požívateľné. Trošku hutné, ale keď to darujem, tak darovanému koňovi na zuby nepozeraj, takže povie, že to je super. Hej? Tento vanilkový proteín má strašne takú žltú farbu proste, úplná halus. A to je super, víš, že potom jako fakt máš pocit, že jíš něco vanilkovýho. Na fancy bio špenátový powder použijem fancy sklenený pohár. Akože vonia to dosť špenátovo a dosť intenzívne. Ja mám špenát akože rada, ale nikdy by ma nenapadlo ho dávať na palacinky. It's time to shine. Na toto zbalil Shrek Fionu. Na špenátový prášok a proteín. Jakože mi to dává takový vibes, jak kdyby to bylo pistáciový. Inak hej, je to pravda, no. Také to, keď máš myslí, že sa ideš zahrývnuť do pistáciového croissantu a teraz špenátový. Ja mám taký talent, že aj keď ti jedlo nechutí úplne dobre, tak aspoň dobre vyzerá, vieš. No lepšie niekedy, keď to je opačne. Fake it till you make it. Ale zase keď si food influencer, tak aspoň nech to vyzerá tak. Ale joke, samozrejme. Čo by to boli za palacinky bez toho, aby tam bolo niečo chrumkavé a čokoládové. A ja nerada šetrím na čokoládových veciach a už vôbec nie na chrumkavých čokoládových veciach. A ja mám k dispozícii ešte stále čokoládu, ktorú potrebujem roztopiť. Dobrý? To je horký. Áno, už som si všimla. Inak pomáha strašne, keď sa popálite, dať si na to hneď horčicu. Hořčici. Neviem, ako to funguje, ale funguje to proste. Takže mňa čaká už, že final touch, neviem, v akej pozícii si aktuálně ty. Hele, já mám upečenou první várku cookies, ale to ještě není ta soutěžní, protože... Není v nej ginger shot. Ginger shot. Vizuálne som spokojná. Na to, ako vyzerali niektoré palacinky v priebehu, tak je to v pohode dôležité veci zamaskovať, keď sa vám nevyteria. No dobre, a teraz ideme to ochutnávať my, alebo si zavoláme hlavného rozhodcu a potom to ochutnáme?
Ty já si myslím, že bychom to měli ochutnat my. Jenom protože já jsem fakt zvědavá na tvůj výpar. Dobre, ja tiež. A nebudem prostě nic moc říkat a potom necháme hlavního rozhodčího. Dobre. Já si tady dám i se špenátkem. No musíš si dať z každého rožku trošku, No vieš? jasně. To si zobrala presne tú prvú ukážku. Tak na zdraví. Cheers. Ochutnávala to svoje? Já to svoje taky ještě ne. Tak poď. To poviem, že ten zázvor tam strašne dobre hrá. Fakt? Akože bez toho zázvoru by boli také basic, ale s tým zázvorom proste sú better. Hlavný rozsud sa tu bude za 3, 2, 1. Kukiska. Bohužiaľ, horúca. Ale tam cítiť ten zázor. Si čokoládku pořádně. Akože chuť v pohode, ale konzistencia sú veľmi tuhé. Sú tuhé. Sú tuhé. Z nejakého dôvodu, no. Takže winner. Nie, akože tie cookiesky ma strašne prekvapili s tým zázvorom. Ten zázvor. Ten zázvor je tam úplne perfektný, vieš? Já A bych tak ho tam v bežne sa životě nedala doma. No, bežne sa akože však dáva akože citrón a prosíme, že na tom sa nedalo nič pokaziť, ale ten zázvor byl taký, že čo od toho čakať. Tak jo, děkuji Andy za tuhle velice zajímavou výzvu, pro mě to byla docela zábava a moc doufám, že to bavilo i vás, takže nám určitě dejte vědět do komentářů, co vás bavilo a které z těchto jídel byste si vy spíš udělali. A určite nám dáte vedieť aj, aké ďalšie receptové videá by ste chceli vidieť, či už nejaké skúšačky nových nejakých hackov, alebo nám môžete napísať, čo vy máte nejaký food hack a potom to vyskúšame. Nezabudnite dať like a follow, nech vám neunikne žiadne ďalšie variace alebo nevariace video a budeme sa tešiť. Tak se mějte krásně.